účinkuje Slovenský kultúrno-umelecký spolok Jánošík z Jánošíka, Vojvodina, Srbsko.
ako našu pýchu, vždy ich radi privítame doma na Horniakoch. Jánošík, menšia obec z Banátskej časti Vojvodiny, získava čoraz viac úspechov na súťažiach a prehliadkach v krajanskom prostredí. Súvisí to s mladou generáciou tvorcov, ktorí sa zamerali na rekonštrukciu tradičnej kultúry a jej súčasného scenického spracovania. Katarína Mosnáková je uznávaná nielen ako výnimočná speváčka a tanečnica, ale predovšetkým ako perspektívna choreografka, režisérka, metodička, ktorá svojím umením rozdáva radosť a silné emócie všetkým v jej okolí. Vítajte, Jánošíci. Milí organizátori festivalu, milí očovania, priatelia, prichádzame k vám, ako ste mali možnosť počuť, zo Srbska, z Dolnej Zeme, z takej dedinky, ktorá má krásny názov Jánošík. Žijú tam Slováci, asi tak 900 obyvateľov máme. Prichádzame vám zablahoželať k vášmu jubileu a vlastne zablahoželať vám tým najkrajším spôsobom, piesňou, tancom, spevom a tou rečou, ktorú máme najradšej a ktorú si tak blízko v srdci chránime a zachovávame už 190 rokov tam na Dolnej Zemi. Naše dve dediny majú spoločné nielen tú slovenskosť, tú kultúru, tradície, ale aj to, že v tomto roku oslavujeme dve významné jubileá. My vám veľmi pekne ďakujeme, že sme mohli dnes prísť medzi vás. Veľmi si to vážime, keď nás pozvete k vám do krajiny našich predkov, keď sa s vami môžeme porozprávať, zaspievať si, keď sa niečo nové od vás naučíme a vlastne keď si tak spoločne všetci uvedomíme, že aj keď sme tak ďaleko jedni od druhých, že predsa sme blízki si, že predsa sme ten jeden národ. Takže gratulujeme vám. Ak nie skôr, tak aspoň o 10 rokov, keď vy budete oslavovať 20 rokov tohto podujatia a my 200 rokov od príchodu Slovákov do Jánošíka. Jánošícké zvony, tak mi pekne zvonia. Ej, tá mi pekne vonia. Ach, mamičko moja, urobte mi kvoni, presadte ju do našeho dvora, ej, a zda bude moja. Žena, chytaj
sa do robote, ideme kvasiť kapustu. Jaj, starý môj, ako to tak odrazu kvasiť kapustu? Veď nemám ani sol narichtovanú, ani múku. Hád, dochodí potom aj kapustníka urobiť. A veru ani pomoc nemáme. Ale čo to tá, ako nemáš pomoc? Evo, Ena, Marapri, kada si jadam do večerného svojho. Haj, začkov máš. No tak čo ti ešte druhú odačku? Kto by to uveril? To neznamená, že ak súde čučka, že vysí mať muža ožrané. No nie sú sa. Presne tak. Kým kapustička čvrčka, značí len jedno. Že kapusta bude dobrá.
Dobrý večer, Gasta. Dobrý večer, chlapci moji. Veľmi krásna pesnička, ďakujem. Veľmi krásna. A čo, vidíme, že kvasíte aj kapustu? Kvasíme! Chlapci, my vieme len o kapusti naspievať. Raz, dva, a raz, dva, tri. Kapusta, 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 Kapustička kyslá, moja žena friška. Do susedov tašla, na tretí deň prišla. Jano sa nehambíš pred svetom a ohovárať. A ty čo? Broj kapustu najradšej. A keď ju varí, kapusta pausta. A mäsko šmik do brúška. Čo? Dáte Julišu, tu budete vy. No a čo si ti, Marina, kedy prišiel? čo nebudem hádať hamboš. Dobre. Marci, poďte si, počúvajte mňa takto. Ak chceš dostať Julišku za ženu, že si. A zatiaľ prídeš k nám na pýtanke a všetko sa má obaviť podľa kostolného poriadku. A tak, potom sa Kapusta je zakvasená, zima môže začať. Ale ako môže začať, čo ti je? Ja sa ti zdá, žena moja, že my tejto jeseni budeme ešte svadbu mať. Takže ideme do susedov pre nový súd a zajtra zase do kapusty. Dobre?